Vítame vás v ďalšom dieli podcastu Leadership by Porsche, v ktorom predstavujeme výnimočných majiteľov vozidiel Porsche, ktorí si boli ochotní splniť svoj sen a kúpili si Porsche. Do dnešného dielu podcastu prijal pozvanie básnik, podnikateľ v gastre, influencer a youtuber Peter Althoff. Ďakujem veľmi pekne, Peťo, že si prišiel aj napriek zraneniu. A ešte na úvod by som rád dodal, že toto je prvý koktavý podcast na svete, keďže ho moderujem ja a bohužiaľ asi od mojich 3 rokov sa tak zajakávam, že trvalo to veľmi dlho, kým som začal rozprávať takto plynule. Peťo, ty si odborník na získavanie pozornosti a v dnešnom svete najväčšou komoditou nie sú peniaze, ale pozornosť. Tak skús nám vlastne povedať o tej pozornosti, ako si sa dostal k YouTube a celkovo tvoj príbeh, kde to vlastne začalo? Ďakujem teda ešte raz za úvod, aj za pozvanie do tohto podcastu. Ja som sníval, že ma sem niekto pozve bez toho, aby som sem tak akože nakráčal, ale teda bolo, takže sa teším, že tu vlastne sedím a že som tu vítaný. A k tej pozornosti... Začalo to všetko v detskej izbe, kedy som pozornosť úplne si nepýtal od okolia, ale hľadal som ju viac menej na internete, pretože tam som sa cítil bezpečnejšie, trošku som sa hanbil, mal som ambíciu sa prejaviť, ale medzi rovesníkmi som bol trošku hanblivý, takže som využil práve platformu, ktorá vznikala, to bol YouTube, nahrával som tam nejaké prvé videjka, sledovalo to nejakých pár mojich kamarátov, no a postupne to prerastlo až sem, akože to bol rok 2013, ja som nevedel, čo robím, hrajkal som sa, bavil som sa, skúšal som si veci a tešil som sa z toho, že to vôbec niekto sleduje a po asi 3 rokoch natáčania videí to vlastne začalo sledovať viac ľudí a začal som z toho zarábať prvé peniaze a bol som taký prekvapený, že ty brďo, že toto by možno mohla byť aj kariéra, lebo dovtedy to bol len koníček a hobby a zrazu to bolo niečo, na čo začali počúvať aj ľudia. Vtedy bol taký prvý boom youtuberov, že sú to ľudia na internete, ktorí tvoria obsah. Ja som bol, že čo to som možno aj ja? No a tak sa to nejak vyvinulo. A ešte mi prosím ťa povedz, že o tebe je známe, že ty si sa pokúšal podnikať už v mladom veku. Najprv to bolo s ľadovými čajmi, si dobre pamätám, v gastre. Hej. Vieš čo, tak ja toto asi aj nepamätám, že či som niekedy rozprával takúto historku, ale ja keď som si prenajímal taký nebytový priestor ešte v Prievidzi ako štúdio, kúsok od bytu, kde som natáčal videjka, ale zároveň som to mal ako taký spot, kde som sa mohol vlastne zašiť s kamošmi, hrali sme sa hry, točili sme veci a celkovo trávili čas, vodili sa tam občas nejaké baby a tak. A mal som takú ambíciu, že videl som, že stáva sa populárnym práve, že bubble tea sa to volalo, to boli také čaje rôzne. A ty kokos, to si ani nepamätám, že kedy som hovoril, lebo to bolo také moje prvé veľké sklamanie podnikateľské, pretože som vlastne v 17 sa snažil si kúpiť vlastne zariadenie a chcel som si tam otvoriť vlastne bubble tea, nejaký tento priestor, čaj alebo niečo a vlastne potom, ako som spravil objednávku, tak tá firma nejakým spôsobom skrachovala a nikdy som sa k tomu stroju nedostal a potom som sa to hanbil povedať aj rodičom, takže som to vlastne ani nikomu nehovoril, iba som pretrpel vlastne takúto nejakú stratu prvú, ale nenechal som sa odradiť a vlastne niekoľko rokov na to som otvoril svoju gastroprevádzku v nákupnom centre, kde sme robili wafle a vlastne aj vďaka tomu som sa dostal aj do 30 po 30 a celkovo to bol strašne pekný zážitok, že pomáhali mi s tým kamoši a robili mi tam fanúšikovia a tiež to akože narazilo na pár úskalí, ktoré ma veľa vecí naučili. Napríklad? Bol som veľmi kamarátsky s niektorými ľuďmi, ktorí potom zneužívali takú voľnosť, ktorú som im tam dával a vzniklo tam niekoľko nepekných krádeží, ktoré som vlastne potom splácal ešte. Takže vlastne tvoje prvé podnikanie skončilo veľkým prúserom na strátou, ku ktorému si sa ani nepriznal. Áno. A napriek tomu všetkému si to skúšal ďalej a si vlastne úspel, ak som to dobre pochopil. Akože mal som veľké šťastie, že to boli všetko také veci, ktoré som skúšal popri tom, ako som tvoril obsah a snažil sa zabávať ľudí a zabávať tým aj seba. A
a oni prichádzali rôzne spolupráce, aj samotný YouTube vyplácal peniaze, takže všetky tieto podnikateľské pády a straty, ktoré som utrpel, boli vlastne stále v takom merítku, že som dokázal ďalej pokračovať a živiť sa vlastne tým, čo som robil. Takže mal som šťastie, že sa mi darilo dostok na to, že ma to nepoložilo a neodradilo. A prosím ťa, na sociálnych sieťach ty máš 100 000 followerov, si veľmi úspešný. Môžeš nám povedať nejaký recept na získanie pozornosti, alebo v čom je to čaro? Alebo prečo si myslíš, že práve tebe sa to tak darí? Akože jednoznačne prihralo do toho, že som bol v správny čas na správnom mieste. Okay. Ja som začal ako jeden z prvých vlastne na Slovensku, niekoľko ďalších chalanov, ktorí začali, boli vlastne moji kamoši, alebo stali sa mojimi kamošmi, takže sme boli taká pekná komunita ľudí, ktorá sa podporovala a odozdávala si nejakým spôsobom skúsenosti, to bolo všetko nepreskúmané územie, úplne sme vlastne skúšali niečo nové, keď sme niečo sa snažili okúkať tak zo zahraničia, pretože tam to bolo predsa len trošku popredu, ale viac menej sme tak nejak tápali a učili sa a boli sme tu doskoro na to, aby si nás tí ľudia zapamätali, niektorí obľúbili, niektorí na nás dokonca vyrástli, že často sa mi stáva, že tým, že to robím, 11 rokov, tak stretnem ľudí v mojom veku, ktorí povedali, že ja som na tebe vyrastal. A je to strašne srandovné a vlastne aj príjemné. A tak, no, akože mal som veľa šťastia a popri tom ma to celé bavilo, čiže aj keď sa niečo nepodarilo, tak to strašne ľahko sa prekonávalo, lebo ja som z toho čerpal dosť veľa radosti. Že ty si vlastne líder mladej generácie, ktorú si sprevádzal posledných 11 rokov. A napriek tomu, že za tých 11 rokov tu vzniklo množstvo influencerov a hviezdičiek, tak ty si stále úspešný. Môžeš nám povedať, že čím to je? Autenticitou? Alebo prečo si myslíš, že sa ti v tom tak stále darí? Podľa mňa je strašne dôležité držať krok, akože je to strašne ľahko sa zaspí na nejakých vavrínoch pomyselných, pretože veľa kamošov, ktorých som mal a boli super známi, niektorí aj oveľa známejší ako ja, tak teraz pracujú v reklamkách alebo majú iné roboty a nie sú už viac menej na internete alebo nejakým spôsobom známi. A ja som si vždycky zakladal na tom, že som si hovoril, že na to, aby som mal čo tým ľuďom ukázať a odovzdať, tak je dôležité, aby som pracoval ja na sebe a mohol im niečo vlastne priniesť. Takže snažil som sa sám seba zlepšovať, aby som bol stále zaujímavý aj pre tých ľudí a to sa mi podľa mňa darilo a bola to aj super motivácia vlastne skúšať nové veci, púšťať to do nových projektov a vlastne učiť sa a rásť, pretože presne vďaka tomu dokážem ešte stále ako keby robiť obsah, ktorý je pre ľudí nový. Jasné. A veľa mladých ľudí chce ísť tvojou cestou, chce byť youtuberom alebo influencerom. Čo by si odkázal týmto mladým ľuďom, ktorí by ťa chceli nasledovať? Máš nejakú radu? No v dnešnej dobe je to celé strašne rýchle, že všetci tak nejak očakávame instantný úspech a ono sa to dá, tá doba je niekedy tak nastavená, že častokrát sa z niekoho stane hviezda zo dňa na deň, ale vlastne to nebol ani môj prípad, ani nikoho z tej generácie, ktorý som bol ja. To vyžadovalo naozaj akože veľa času a ja si myslím, že táto trpezlivosť je dôležitá pritom aj teraz, že nie každému sa podarí preraziť nejako v reality show a keď aj áno, tak častokrát to nevydrží tak dlho, ako keď niekto si to svedomite buduje pravidelnou prácou, takže ja si myslím, že je dôležité si počkať na tú svoju príležitosť a nebáť sa toho, že robiť to pre radosť a hlavne pre seba a potom si to tú svoju cieľovku veľakrát nájde. Takže v zásade hovorí, že konzistentnosť, trpezlivosť, autenticita a byť sám sebou sú také tvoje ingrediencie, ktoré ťa vyšvihli hore?
Dobre to chápem? Akože nemyslím si, že som úplne vedel, že čo robím, že nemôžem povedať, že ja som presne si povedal, že toto je môj biznis plán a takto sa stanem úspešným tvorcom na sociálnych sieťach. Skôr to bola zhoda náhod, kedy ja som robil niečo, čo som mal rád a zároveň som bol mladý a mal som všetok čas sveta a žiaden tlak na mňa vyvíjaný nebol. Nemal som prácu, mal som školu, bol som stredoškolák a tak som vlastne sa mohol rozvíjať aj v takýchto sférach, takže hej, tak akože toto nejak sa podarilo a toto som si z toho asi vyvodil, že toto boli tie hlavné ingrediencie. Mohol by si nám ešte povedať o nejakých tvojich podnikateľských neúspechoch a čo si z toho odniesol, čo sa z toho naučil? Vieš čo, mali sme startup s kamarátmi, aj pomerne úspešný. Podarilo sa nám jednak spraviť vlastne doslova používanú aplikáciu. Dosť dlhú dobu sme boli na popredných priečkách aj na iOS, aj na Android telefónoch, aj vlastne to ľudia používali. Jednalo sa o takú social discovery / dating aplikáciu, niečo, čo nám chalanom bolo blízke a ľudia nič také vlastne nemali. My tiež sme to vlastne si založili kvôli vlastnej potrebe. A dokonca potrebe hľadať priateľku? Tak bolo to také, že radi sme sa zoznamovali a toto vlastne fungovalo v reálnom svete, vlastne prepájalo to ten onlineový svet s tým offlineovým a pracovalo to s polohou človeka, ktorý bol v aplikácii prihlásený a tak sa dalo vlastne objavovať, kto bol v okolí a bolo to hrozne super, aj sme dostali peknú pre-seed investíciu a potom aj nejaké ďalšie a potom vlastne v takej tej hlavnej seedovacej investícií, kedy sme vlastne už mali vybraných niekoľko investorov aj zo zahraničia, chceli sme viac menej expandovať, tak ono prišla korona, takéto komplikácie a tak nejak to akože celé sa poposúvalo a vzhľadom na timing a všetko okolo toho, tak sa nám nepodarilo zohnať včas peniaze a aj tá aplikácia trošku akože strácala ten drive, ktorý sme mali a postupne to tak nejak akože pozomieralo a my sme sa každý vybrali svojou cestou. Akože opäť super skúsenosť, vyskúšali sme si, aké je to sedieť vlastne s ľuďmi, čo majú veľa peňazí a my sme im vlastne prezentovali svoje nápady a snažili sa im ich predať našu víziu a bolo to veľmi pekné a som za to tiež hrozne rád, že to vyšlo a teraz sa vlastne zase venujem iným veciam. Takže ak som to dobre pochopil, keď si bol mladý, si objednal prístroj na výrobu vládového čaju, ktorý ti neprišiel, ten skrachoval hneď. Mal si úspešný startup. Tá firma skrachovala hlavne. Tá firma skrachovala, ona nezačala, hej. Hej, akože to bola, najhoršie to bolo, že ja som si to objednával po nemecky, lebo to bola nemecká firma. Aha. A v 17 rokoch som mal možno 3 roky nemčiny, na ktoré som neúplne dával pozor. Ja tiež. A pomocou rôznych prekladov som sa snažil s nimi komunikovať až do momentu, kedy vlastne oni skrachovali a prestali zdvíhať telefónne čísla a potom som vlastne zistil, že tá firma vlastne... Ale vieš, mal som 17 rokov, nevedel som ani, ako sa to rieši a hlavne som si ani nechcel úplne priznať túto chybu a nechcel som to ani riešiť s našimi, nevedel som, že čo by povedali, takže toto bola áno, prvá vec. A druhá vec, to bola tá gastroprevádzka. Wafle. Tam to úplne vyšlo so zamestnancami. A to, až tak by som nezachádzal do podrobností, ale tam sa to riešilo tak všelijako. Okay. No a startup, to už bolo také veselšie, lebo tam som mal pocit, že sme toho veľa dosiahli a že nie je úplne našou chybou to celé vlastne spadlo, že prišiel taký vlastne Black Swan event, ktorý nikto nevedel očakávať a vlastne ani nikto nevedel, čo bude. A tak to bolo celé také, že spravili sme, čo sme mohli a ďalej to nejde, takže... Ako si hovoril, že len si nebol správny čas na správnom mieste, takže tá aplikácia nevyšla, lebo asi nebol správny čas na správnom mieste. Takže ty si toho vyskúšal extrémne veľa. Veľa vecí sa ti nepodarilo. Teraz poďme k tomu, že sa ti podarilo. Prosím ťa, povedz mi úprimne, prečo si sa rozhodol si kúpiť Porsche? Prečo tento práve nádherný Cayman, ktorým si dnes prišiel, síce dovezli ťa kamaráti, musím povedať, vyzdvihli, aby kvôli tvojmu zraneniu to bolo bezpečné. Povedz, prečo práve Porsche? Vieš čo? Akože ja som si strašne dlho odopieral takéto potešenie, lebo
na to, že som prišiel k peniazom pomerne skoro, Mhm. v 17-18 rokoch som už zarábal akože slušné peniaze, vedel som sa osamostatniť, vedel som sa živiť, vedel som si ušetriť, tak boli tam samozrejme také akože pohnutky, že kúpim si nejaké svoje vysnívané auto, ale tak som to nejako akože odkladal, snažil som sa buď investovať do seba, alebo do nejakých biznisov či podnikaní, ktoré som mal, do techniky a do plánov a do takého nejakého rozvíjania sa a cestovania. Potom som chcel investovať aj nejak akože rozumnejšie a dospeláckejšie, takže som kúpil nejaké vlastne byt som si kúpil a niekde som dal peniaze a tak nejak celkovo. A teraz, jak som sa blížil k 30-ke, tak si hovorím, že nejakým spôsobom mám stabilnú prácu, podarilo sa mi si uchytiť prácu v rádiu, kde ma to hrozne baví a peňazí mám tiež už tak, že som si nejakým spôsobom ušetril, odložil, našporil a dostal som sa do momentu, že som si povedal, že OK, že možno ten čas dopriať si niečo, o čom som vždycky túžil a tak som sa začal pozerať po autách a ja neviem, tak v mojej bubline alebo v mojom okolí a medzi mojimi kamošmi tak nejak všetci snívame o tom vlastne vlastniť Porsche a keď som sa rozhodoval, tak som si najskôr pozeral 911, ale opäť vo mne vlastne prehovorila taká zodpovednosť, že skúsiť si najskôr niečo inakšie, že ako mi to bude vyhovovať a vlastne išiel som do tohto Caymana a som s ním strašne spokojný, som z toho strašne rád, som z toho strašne nadšený a mám pocit, že možno je lepšia voľba, ako keby som si kúpil 911, akože fakt som sa zamiloval do toho jazdenia a som z toho auta akože unesený každý deň krát, keď na neho pozriem, vieš, že starám sa o to svoje auto, vieš, nikdy predtým som nemal takú potrebu ho mať čisté, nikdy som sa nepozeral na ľudí, ako zatvárajú dvere, že či to náhodou nechytia za okno, ale teraz akože si človek na to dáva pozor, si to tak váži a je to fakt akože pekné, no. Že to auto je symbolom toho, že ty si na sebe pracoval, makal, odopieral si nejaké uspokojenie a jedného dňa si vlastne povedal, že odmenou za tvoju vydretú prácu bude vlastne to Porsche, ak som to dobre pochopil, hej. A aký je ďalší možno tvoje pokračovanie s touto značkou? Spomenul si 911, tak... Akože ja úplne nechcem predbiehať. Mám taký vision board doma, okay. Kde mám aj 911 hodinu, hey. Ale ešte uvidím. Akože povedal som si, že všetko má svoj čas a som ešte dosť mladý na to, aby som si ulietaval na takýchto veciach. Takže mám svoje plány, ale úplne nechcem o nich možno rozprávať. Budem rád, keď si tu tak spravím dobré vzťahy, aby som mohol vyskúšať, že aké tu majú auta a potom sa rozhodnúť. Akože snívam samozrejme o 911 a takýchto veciach, ale ešte uvidím. Peťo, spomenul si 911, hovoril si, že hral si futbal, mal si zranenie, hej, tak postreh, chytaj. Dobrý postreh. Takže aj keď bohužiaľ dnes len v role spolujazdca, kvôli bezpečnosti, je to nová 911, tak budem rád, keď vyskúšaš, hej. Top. A bude tvoj splnený sen. A budem rád, keď sa uzdravíš a následne ju vyskúšaš ako šofér, hej? No to budem hrozne rád aj ja. Akože ak ma to tu počká, tak ja ešte viac dám do svojej rekonvalescencie, aby som si to mohol vyskúšať. Ja som totiž to 911 ešte nešoferoval. No, takže to budeš mať zážitok. To bude veľký zážitok, hej. Tak sa hrozne teším, že kto ma odvezie. Ježiš, samozrejme, ja ťa odveziem. Kľúči. A ešte ťa poprosím, dáš pre mladých ľudí, lebo si naozaj líder pre veľa mladých ľudí, nejakú radu na záver? Ježišmaria, to ja neviem úplne rozdávať asi biznisové rady. Ja by som povedal... Nehovorím, že biznisové rady, tak pozri sa na tvoj Cayman a skúsi spomenúť na to, čo ťa dostalo k tomu, aby si jedného dňa mohol Porsche kúpiť a keby napríklad ja mám 3 mladších bratov, tak jeden z nich, keby sa mu to podarilo, dúfam, že všetkým 3. Asi by som poradil ľuďom, ktorí toto sledujú, si strážiť vzťahy okolo seba, chovať sa čo najlepšie k ľuďom, nielen tým blízkym, ale tak nejak celkovo.
vystupovať s úsmevom na tvári a hlavne si tých kamošov držať blízko pri sebe, pretože to, že mne sa darí, je vo veľkom výsledku aj to, že mám okolo seba správnych ľudí, na ktorých sa vždycky môžem obrátiť, so všetkými vždycky pomohli a vlastne navzájom sa všetci spoločne ťaháme a podľa mňa, keby si ten úspech užívame iba sami, tak vôbec to nie je taká sranda, ako keď to je s kým zdieľať. A myslím si, že aj to Porsche je niečo, čo sa dá zazdieľať s kamošmi a vtedy sa vozí oveľa lepšie. To si ozaj veľmi pekne. Ja som prekvapený, jak to zo mňa vyšlo, nie? Dobre si to nacvičil. Tak ďakujem veľmi pekne, že si dnes prišiel. Vážim si to. Ďakujem aj ja. Poďme pozrieť tú novú 911. Poďme na to. Teším, že točíme chôdzu. Čo hovoríš na GT4? Úžasná. Takže nečudo, že je v strede tohto showroomu. A určite si vyskúšaj nový elektrický Taycan. Má to ja taký by som si UFO vyskúšal zvuk, hoci, čo tu má. Sadaj. Hej! Myslím, že netreba to úplne komentovať, na mojej tvári je jasne vidieť, že som si to užil a vďaka tomu, že mám pokazanú nohu, si to užijem dvakrát, lebo teraz na mieste spolujazdca a potom na mieste šoféra. Tak ďakujem. Výborné, ja ďakujem. Och jaj, bože, to je nádhera. Ďakujem krásne. Teším sa, keď si vyskúšaš. Ďakujeme. Čau. Čau, čau. Nie. Akože ja som sa trošku aj zlakol. Nie. Pecka, ježiš. A tu majú celé parkovisko také.